Nachádzame sa v Tunisku, nedaleko pustnej oázy Xargilan, na miestnej zrúcanine takej pevnosti. Xargilan je právom považované za hlavné také mesto spolu s Dus, miesto, odkiaľ vyrážajú dobrodruhovia jazdiť hlavne pieskové duny na motorkách, štvorkolkách, ale aj džipoch. My sme sem prišli na dvoch motorkách Honda Africa Twin. Máme aj verziu s automatickou prevodovkou DCT, aj manuálom. Prišli sme po osi z Tunisu, z hlavného mesta Tuniska, až sem. Máme za sebou asi 1300 kilometrov teraz. A zajazdili sme si dosť veľa aj offroadu a dosť veľa aj teda nejakých tých presunov po cestách. Samozrejme, na takúto cestu je dôležitá aj voľba pneumatík. My sme chceli nejaký ten kompromis medzi cestou a terénom, pretože máme v pláne okolo 3000 kilometrov a z toho nejakú časť po terénoch alebo tvrdých pistách. Rozhodol som sa vyskúšať pneumatiku, ktorú som ešte teraz neskúšal. Je to Mitas Rock Rider, čiže pneumatika, ktorú Mitas prebral z výrobného programu Savi. MC23 Rock Rider. Po tých viac ako 1000 kilometroch musím povedať, že spokojnosť na prednej gume vidno ešte stále v strede štuplov také malé priehlbinky, ako tam boli odnova, takže na prednej skoro žiadne opotrebenie. Na zadnej samozrejme už zabrúsené hrany a trochu toho dezenu ubudlo. Nie je sa čomu čudovať, pretože keď tu nie je piesok, tak je kamenistá pista, kde non-stop zadné koleso v drifte a hrabe po 1000 kilometroch veľmi dobré. Pneumatiky navyše sme ani len nesfukovali do piesku ani do dún, takže sú nafúkané normálne jak na cestu cez dve atmosféry a veľmi dobré. Na ceste trošku hlučné, podobne ako Mitasy E09, ale bezproblémové naklapanie, veľa zmýšľa v daždi, tam na začiatku okolo Tunisu a Bizerte a cez Atlas proste boli mokré cesty, same serpentíny na ceste bez problémov. Na Šotoline, tam by som povedal, že tam sú úplne že ako doma. Navyše včera sme sa tu dostali do blata, ale takisto aj na Solných jazerách sme jazdili v blate a tam som bol veľmi prekvapený, pretože nebol s nimi problém. Myslel som, že práve blato bude najhoršou takou slabou stránkou týchto gum. No a potom samotný piesok, napriek tomu, že gumy nie sú sfuknuté, není tu problém jazdiť v dunách, není problém sa rozbehnúť. Niekedy aj do mierneho stúpania, keď to človeku nevydá. Takže myslím si, že na túto cestu dobrá voľba. Určite sú aj lepšie gumy terénne a možno sú aj lepšie cestné, ale toto mi príde ako veľmi dobrý kompromis a myslím, že ja sám si minimálne prednú, keďže zadná v mojom rozmere sa nevyrába, ale minimálne prednú gumu si takúto možno zadovážim na svoju motorku.